Číslo 1. RLX ako relax. Použite, ak nemôžete zaspať alebo ste v akomkoľvek strese. Ukludni stres, spánok, zníži okamžite vysoký tlak, pomôže ako prvá pomoc pri infarkte alebo mozgovej príhode, ukludni tinnitus, neurózy, ADHD, znižuje hyperaktivitu u detí, ukludni organizmus, pohreby, nepredvídateľné situácie, nehody a podobne. RLX sa skladá z DNA účinných látok banánu, hrušky, kamilky, ginkgo biloby, ženšeň koreňa, listového šalátu, múčengy, ašvagandy, píniového orechu. Sú nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. Predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín a tu sú v koncentrovanej forme v jedinom lahodnom draže zdravom cukríku. Len vylupnúť a vložiť do úst a užívať si skvelú chuť všetkých síl týchto byliniek. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín. Jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete Accumulit SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom k tomu, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným unikátnym funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí. Sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, teda ich môžu jesť aj ľudia alergickí na bylinky. Sú absolútne bez rizika. A samozrejme certifikované po celom svete.